Laura Longaverová je nielen krásna, ale aj veľmi šikovná. Miluje folklór a porotu zaujala najmä svojou skromnosťou. Najprv som to vôbec nečakala, že sa niečo také stane, lebo konkurentiek bolo veľmi veľa a dievčatá boli nielen krásne, ale inteligentné. Bola som v šoku, ja som sa musela normálne uštipnúť, aby som tomu verila, že práve ja som sa stala Miss Slovensko a budem reprezentovať, takže som si to uvedomila asi až o 2 dni. My sme sa s novou miskou stretli na obchodnej akadémii v jej triede 4. B. Deň potom, ako napísala maturitné skúšky, bolo jasné, že spolužiaci ju majú radi a jej úspech oslávili spolu s ňou. V mene celej triedy ti chcem zablahoželať. Určite si to zaslúžila. Ja som popravde jej držala palce, ja som ani nečakala, že vyhrá. Ja keď som videla, že vyhrá, som sa rozplakala asi aj za ňu. Čo ocenili? Komunikačné schopnosti určite, krásu, prirodzenosť. Laura bola ako žiačka vynikajúca študentka, 4 roky, mala naozaj vynikajúce výsledky. V súčasnosti Laura maturuje a chce v štúdiu pokračovať na niektorej vysokej škole. V novembri ju čaká finále Miss World. Ako správna Slovenka sa tu ukáže v kroji. Som folkloristka, nevenujem sa tomu síce dlho, ale už 2 roky a folklor mi prirastol k srdcu a keďže je pre Slovensko najtypickejší, tak by som chcela reprezentovať folklor vo svete, typický detvianský kroj a ukázať to, čo je pre nás typické. Banskobystrická obchodná akadémia takýto úspech nezažíva prvýkrát. Vychovala už niekoľko misiek. Obliekala ich Lucia Povrazníková, ktorá bola našou žiačkou miskou v roku 1997. Koľko je tomu? 2 alebo 3 roky, keď bola Marina Georgievová. A aký má najkrajšia Slovenka recept na krásu? Najdôležitejšie je asi nebyť namyslená a mať hodnoty, vážiť si ľudí okolo seba a veľa sa usmievať. A robiť všetko čo najlepšie a najslušnejšie a chovať sa aj k druhým pekne.